Sakra, zastala na hlas. No, vítajte pri ďalšom videu na kanáli Arthur Later Videos. Dneska sme tu u novej série, ak sa vám bude páčiť teda toto video, ak budem mať dosť hliadnutí, tak zlemím natočíme ešte jednu, hej, ja už sme tu zlemím, no. Ahojte všetci, čaute. Už som sa dobre, prišla mi, nazdar, prišla mi správa z TikToku, že mám 2 nových sledujúcich. Nice. A toto je nová séria z Trosečníka. Lemmy, prosím, naťaž si nejaké drevo z tých stromov. Ja upozorňujem, že som prvýkrát stroskotaný na tomto ostrove, takže neviem, čo mám robiť a ako, ale poďme na to. Nevieš, ako sa ťaží drevo? Viem. No, dobre, našťastie. Už sa k nemu dobíjam. Potrebujem nástroj. Nepotrebuješ, musíš rukou. Ako ináč by si to chcel robiť? Dobre, ja idem naťažiť ešte jeden strom. No, vyťažené mám, ale mi strašne ti to hučí. Máme tu jaskyňu mimochodom, kejvku tu máme, nice. Ale potrebujeme ale my sadeničky zbierať zo stromov. Tie budú padať a sú to také idiotinky. Zelené také malé kvietky. A už jeden mám z toho tvojho. Myslím, že som tam nechal. Nie, on je z listia. Vieš? Ja teraz rozbijam to listie. Á, z listia, jasné. Hej, a ty už si nám zobral jednu hubu. To nevadí. Jak sa ho tam objavila, neplánovaná. Neplánovaná. Není ani houbař, ani Karel. Mám huby rád. Možno v polievke. Ale to bude jedno z jediných jedál, ktoré tu budeme mať. Jedlo, ktoré najviac... Postavaj jedlo, čo najviac neznášaš. Je tu úplne všade dookola. Tak neviem, na čo to budem stavať. To mám rád. Ja nie. Nech to bude hľadovať. No ale tak v Minecrafte čo iné mám jesť, vieš? Ja si hneď ako prvé spravím jednu určitú vec. A to hoď miska. Čo môžem vykraftiť? Ja na to potrebujem crafting, pardon. Dobre, 8 misiek. A krompáč. No, ja už mám pre Lemmyho dosť jedla. Lemmy, where are you? Takže, stoj na mieste, stoj. Pravím, stoj. Tu máš 4 hubové polievky. Super. Tak, tvoj postup je... No nie, nemôžeš. Neníš nám tú hlinu, Lemmy, to je vzácna pôda. To je vzácna mycelium pôda. Urob si pracovný stolík, prosím. Alebo ja som tam niekde nehal položený, nájdi ho. Tady. Neplýtvaš, pretože my akože z jedného stromu získame 4 sadeničky. Vidím taký? Choď, skús pohľadať, lebo ja som tu určite jeden nehal položený, lebo ho nemám pri sebe. Takže... Povedal som, lebo ho nemám pri sebe a hneď som sa pozrel do inventára, či ho náhodou nemám. Aha, tam je. Doľava. Tam. Jasne. Dobre, ja už mám za chvíľku dosť kameňa. Čo s ním? Klikni na ňo. Ty už si to nepamätáš, čo? Daj... Počkaj. Ty si potrebuješ urobiť dosky, takže smelo do toho. Máme jablka ináč z toho stromu. 60, 50, čo teraz? I vieš čo teraz? Spravíš si, prosím pekne, drevený krompáčik, keď ty potrebuješ. Dobre, tak to bum. Teraz máš drevený krompáč a zakop sa niekde pod zem o kameň. Kámo, tu je tak veľa tých saplingov, čo to je, sakra. No a ja idem trochu preskúmať tento ostrov, pretože ako úplne normálny to ostrov, ja rozprávam nejak divne, pretože úplne akože toto není normálny ostrov, keď tu sú stromy.
Určite som tam tie stromy nedal z kreatívu pred natáčaním. To myslíš, že ich tam dal? No kto iný? Ako ja. Kameň beriem tento, áno. No však aký iný? Koľko mi treba? Aspoň 10. Problém. Dobre. Vezmem radšej niečo do rezervy. Ja mám ešte 15 kameňa, takže nemusíš. No, dúfam, že to bude niečo havarované, aspoň čo nejaké lietadlo alebo loď. No, aby to neboli piráti. Piráti? No, tak tých som v Minecrafte ešte nevidel. Čo to tam je biele? To je huba? To je niečo biele? To čo je, sakra? Čo to je? Ak má byť toto... Dobre. Nebudem vám klamať, toto je moje trošku nepodarené zbúrané lietadlo. Dúfam, že tam nájdeme aspoň niečo vhodné. Ja sa tam idem pozrieť. Sú tu dve truhlice. Dobre, mám naťažených 27. 27, dobre. Tak. Či? Aha, tak skúsiš nájsť to lietadlo? Je v tom kompa, ja som v jednej truhlici, počkajem po teba. Ja som v tej jednej truhlici mal kompas, dve vypečené ryby a ďalekohľad. Where are you? A už vidím, teleportuj sa. Asi budem musieť. Bo odtiaľ úplne nevylezeš. A už sa docela stmieva a... Arthur Later, prosím. Ak dobrý deň, pane, poďte za mnou, prosím. Nadar. Poď. Tu je zbúrané lietadlo. Takže. Tuto správne som si všimol, áno. Tu je vlna na stenách toho lietadla. Ty si zober truhlicu. No, ja už mám 3 vlny na posteľ. No, ja už som medzi tým vyhľadoval a medzi tým aj prešla noc, lebo len mi mal telefón dôležitý. Super, takže máme čistý deň. A ja už som si vyrobil posteľ mimochodom, spravím aj tebe. Dobre. Čo sú tieto hliny vo vzduchu? To, ako to uletelo, akože tie kocky ako uleteli z toho lietadla, keď spadlo. Trosky, hej? Hej, aj nemám truhličku. Musíš prejsť zo zadu, pretože... Musím si to obehnúť tu. Nadar. Nazdar. Bež. Už si prešiel? Aha. A nie túto, na ktorej stojím, ale tu vzadu. Jasné. Pretože túto som už vybral jednu ja. Dobre. Máme dosť vlny na... Koľko? No, dobre, na 2 postele, presne. Dá môj inventárik, som plný. No však. Lemovši. Tuto máš mega veľa miesta. Dobre. A ti do tej truhlice dám aj posteľ. Prosím. Díky. Dobre, už to ber? Dobre. A chcela by to nejaký základný úkryt. Čo ty na to? Dobre, pober si úplne všetko, aj tie ryby. No však to si nemusíš dávať obe osobitne. Dobre, bež. Dobre, máme všetko vybraté. Makaj preč. Idem zobrať tú truhlicu. A vieš, čo by sme mohli spraviť? Na chvíľku sa zabývať v tých troskách lietadla, čo ty na to? Že nemusíme nič stavať. Ani to. No, poďme to skúsiť použiť, keď to je. Ale ešte jedna vec dôležitá. Urob si pracovný stolík, prosím, ja ti ukážem ako. 3 bodky. Áno. Dobre, ale mimo som teraz robil nástroje kamenné, pretože... Hej, bolo to stopnuté, ja som ti to zabudol povedať. Dobre. Dobre, tak ja by som to tu nejako upravil, aspoň tú strechu. Takže ideme zozbierať trošku týchto slabov, pretože aj schody. Ja rozoberiem celé toto jedno krídlo, čo tu leží. Toto veľké a spravím nám z neho strechu. Dobre, toľko bude stačiť. Čo idem ja spraviť? Idem pomôcť, stačí?
No ani nepotrebujem nejako pomôcť. A to trošku to musím praviť. Tak. Skla je tu veľa, to by sme mohli použiť. Sklo nie nič, lebo ti z neho nevypadne sklo, ale nič. Idem tento prach a tejto kamene zrušiť z lesa cez Môžeš zničiť preč. Krompačík. Presne. Odpomeň na to. Ono tam je niekedy aj hlina, takže Aj hlinu. by bolo dobre, keby si... Ale dobre, nie tým mimo. Treba nám ju? Ani nie, ale hodí sa hlina. Takže zbieraj. Jasné. Na čo som zobral jeden slab. Ktorý je nám na ňu. No a takže máme to trošičku, fakt len trošku upravené. A možno ten vstup spravím trošku ináč z inej strany, ale nie, tak to je to dobré. Len sa to trošku seká, no, to je problém. Máme dočasný domov. Veľmi upravené lietadlo havarované. Tak poďnú prosím Lemmy. Máme strechu. Strechu nad hlavou. To môžem zničiť. Dobre. Teraz daj si na jednu stranu postiel. Nie tak. Tak. Ak máme postele, teraz sem vonku ja hodím dvojtruhlicu, alebo nie, to sa ti bude blbo chodiť. Vieš, ako ju dáme? Ty si už zobral jednu. Hej? Postele sa ku mne. Zacentuj. Áno, prosím. Makaj, lemouší. Teraz ju položil. No, ďakujem. Presne tak som to nechcela, ale dobre. Niekto, teraz bude tá truhlica takto krásne v zemi a vieme ju stále otvoriť. Aha, a ešte nám to slúži aj ako podlaha. Takže tam naháža si blbosti nejaké. Čože vlastne asi skoro všetko okrem jedla. Niečo tam dám? No všetko nepotrebné. Počkaj, ja som tu videl pod tými postelami a nám ich na chvíľku ukradnem. Dám tam hlinu. Lemmy? Počkaj. To je Blast Furnace. Ej, Makarena. My máme o dosť rýchlejšie teraz pece. Počkaj, ja nám tie... Super, ale nemám posteľ. Vydrž, ja ich tam zase dám naspäť. Bum, bum. Teraz si na jednu z tých postelí klikni, prosím. Na tú, ktorá bude tvoja. Dobre. Tak, Makarena. Podvodný zombík, čau, podvodník. Čo ty tu chceš? Podvodník. Aha, je nebezpečné? Áno, nie, už není. Zbrojím sa. Už není. Vravím, že už není. Už som zjedol všetky ryby, čo som mal. Výborne. Počkaj, tu rastie ten cukrová trsť. Iná. Či jak sa to vraví? Iná trsť? Iná trsť, áno. Rastú tu hlavne huby. To len mi ho obľúbené jedlo. Ja tu nezomriem. Hladom aspoň nie. No, hladom nie, ale možno na nejaké potvory. Odstupom času. Ešte môžem aj smedom. V Minecrafte smedom nemôžeš umrieť. V Minecrafte nemusíš piť. Ani vodku nemusíš. To je dobré, že nemusím piť, lebo sme obklúpení len slanou vodou, predpokladám. Tak keď sme uprostred oceánu. A tak Minecraftový oceán môže byť aj sladký. Tak to iba vo sne asi. Ja idem zozbierať tieto sadeničky a idem ich presunúť asi bližšie k nám. Čo ty na to? Bežím za tebou, budem ti pomáhať. Á, dobre, tak nezozbierávaj. Necháme ich tu teda. A? Lemmy ešte není hladný, Dobre, idem odniesť pracovný stolík do lietadla, hej? Ty si svoj nehaj pri sebe. Dobre, lebo jeden nám stačí predsa. Takže ten svoj si môžeš nehať pri sebe. Tak to hodím ho tu vedľa truhlice do zeme, keby si ho hľadal. Dobre. A toto je super. V tom lietadle bolo 64 zemiačok. Výborne. Aj my sme niečo nazbierali, nie? My? Neviem ich nájsť. Semiačka sme nenazbierali my. Keď sme ťažili.
Na tu nerastie tráva. Na tomto ostrove. A dúfam, prosím všetkých svätých. My potrebujeme normálnu hlinu naťažiť, vieš prečo? Bo táto sa nedá zorať. Aha. Dobre, ale mi poď už spať. No dobré, bežím. A vieš, kde je lietadlo? No, tuším, ale nie som si istý. Čo tu nikde nevidím. Ty ideš, áno, poď za mnou. Tuto. Makaj. No, vidím ťa, jasne. Dobre. Dúfam, že tu nie sú potvory, keď sme na izolovanom ostrove. No práve, že tu sú potvory. Kvôli tomu, nie. Tu sa ich objavuje o trošku viac ako normálne, takže dobrú noc. Ešte? Oh, Makaj. Dobre, dobrú noc. Sleep through this night. Dobré ránko. Dobré ráno. Takže, co je na pořadu dne? Vyrobenie lopatky. Čo sa stane, keď tú kravu buchnem? Bude ti zdrhať a prídeme o zdroj jedla. Dobre. No, nie úplne o všetok zdroj jedla, ale vieš čo som ja... Mňa teraz napadla jedna vec, totiž mami. Z rýb padajú kosti. Niekedy v Minecrafte, niekedy sa podarí, hej, niekedy sa vydarí. No a tie kosti vieme prerobiť na... Dobre, nemusíš mi tú hlinu úplne brať. Tak či ešte pomôcť? Rád by som sa zapojil aj ja. Dám ti lopatku a budeš ťažiť hlinu. Prosím. Dík. Není zač. Ja idem zatiaľ robiť farmu. Ideme aj do hĺbky? Nie, len ťaž proste hlinu, pretože kvôli farme. Kvôli barme. Ale nebol. A why? Problémy. Ako teraz? No teraz už nie. What? Jak to, že sa zničil sugarcane? Nebol pri vode. Sugarcane, presne. Ja som si nevedel spomenúť na anglický názov. Tak ja sa s ním stretávam furt. Lebo Minecraft je... Ja to mám po anglicky, na rozdiel od teba. Ja mám po slovensky. Ja čo viem anglicky, to mám po slovensky. A ja čo viem... To ty vieš čo slovensky, máš po anglicky, dobre. Či chceš po anglicky aj ty? Nie. Potom ti to prepnem. Teraz sa mi nechce. Keď dotočíme, tak ti to prepnem. Lemmy. Koľko potrebujeme hliny? Koľko máš? 39. 31, nie? 32. Dobre, to nám stačí. Ešte trošku, nech som tu užitočný. Tento radík si. Dobre, ja idem zatiaľ zasadiť. Mimochodom, Lemmy, vieš, čo by si mohol robiť? Vliesť do tvojej obľúbenej vody. Nie. A vraždiť ryby. No dobre, a dnes... Alebo ty ťaž hlinu. Idem vraždiť ryby ja. Dobre. Akože ja nemám problém. Len z tých rýb môžu padnúť kosti a z nich môžeme spraviť hnojivo. Dobre. Takže poďte sem, rybičky. Dobrý deň, lososovia. Lososy. Ja už sa utopím. Som ešte iba jedného zabil. Výborne. Delfín. Tak umrite. Dobrý deň. Delfíne. Mŕtvý. Čau, delfínik. Jes, kosť. A ja sa utopím. Dobre, žijem. No ja som už bol utopený. Ja už som bol len dvakrát utopený. Tí delfíni mi zbierajú moje ryby, čo toto je? Tak je to ich prirodzená potrava. Ale oni mi ich kradnú. Dobre, mám 2 kosti. Stačí? Ja mám 60 hlín. Aha, ja neviem vyliesť. Dobre, už som von. Čo tu robí tento otrapa? Tento blbý dedinčan. Ty sa tu nabral na ostrove. No však práve on tu vždycky pricestuje, umri, lama. Aj s lamou, sakra. Mám 2 kosti, no tak to je teda veľa. Máme 6 hnojív. Trošku tomu pomôžeme teda, ak máme jedno už vypestované, výborne. Lemmy, vieš prečo som robil farmu? Dobrý deň. Kvôli tomu, že my si potom vieme spraviť nejakú ohrádku. A do tej ohrádky vieme zavrieť tie kravy.
A potom budeme mať akože... Polievku. Every day. No tak, Ja som vedel, že tebe to zachutí. že... Vždycky vždycky som chcel skúsiť nejakú novú polievočku. No, vidíš to. A skúsil si prvú v Minecrafte. Nie v škole. No, tak to asi není výhra. Tak poďte. Školské polievky. Počkaj, ja som čunčia, som neurobil ohradku, výborne. No tak ešte. Počkaj, ja viem, z čoho môžem spraviť ohradku. Ale oni by z toho vyliezli, tak. Dobre, idem spraviť teda kamennú ohradu a idem spraviť drevenú bráničku. Takže, samozrejme som si nevzal kameň na kamennú ohradu, to je super. Tyčky, bráničky, kamenné steny, tyčky, bráničky, cukričky, aha. Nice, dobre. Mačičky. A mačičky. No, tak to úplne k tomu nesedí, ale dobre. No. Máme 64 hlín. Bude stačiť, či ešte jeden čas? Čo si to stačí, abadej, to je, vieš, koľko hlín? 64, dám do 70. To je najviac 64, čo môžem mať v jednom slote, takže... Pozerám, že nepribúda. Takže kravičky, poďte sem, poďte sem. Poďte do hradky. Ako si ich donútil, nech idú za tebou? No, predsa tou. Založím žrádlo. Nie, no, senom. Aha. Poďte, poďte. Puťa, puťa. Anna, puťa, puťa. Čo ste také hlúpe kravy, či čo? Neviete Nevedia prejsť? prejsť cez to. No tak poďte teraz. Otvorím to a potom ich rýchlo zamuruj. Poďte. Puťa, puťa. Na, puťa, puťa. Na, puťa, puťa. No poď sem aj ty. No, ďalšie ešte. Už to máme premnožené. Už tam je veľa. Padaj naspäť. Ne, choď preč. Zavrieť. Dobre, 2 stačia. 2 tam stačia. Dobre, potom ich rozmnožíme. Super. Si nachytajme, keď máme. Dobre. Dobre ľudia, tak toto by bolo na dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, nezabudnite like, bratček a nepopnúť sa, a my sa vidíme pri ďalšom videu na kanáli Artur Later Videos. Čau, čau. Ahojte.